Na Slovensko dorazil kontroverzný dokumentárny film Soviet Story, film lotyšského režiséra Edvinsa Šnoreho o spoločných črtách stalinského a nacistického režimu vyvolal v máji búrlivé reakcie ruskej verejnosti. Tie vyústili do pouličných bojov a verejného spálenia režisérovej podobizne pred lotyšskou ambasádou v Moskve. Premiéra filmu sa uskutočnila v rámci projektu Centra excelentnosti Jean Monnet. Film podľa riaditeľky centra otvára debatu o málo diskutovanom období ruských dejín. Tento film ukazuje, že tá história sa dá podávať naozaj rozmanito. Film premietali na Fakulte sociálnych a ekonomických vied Univerzity Komenského v Bratislave. Malo sa o takýchto dôležitých veciach rozprávať. Som sa prekvapila, koľko je tu strašne veľa ľudí. Ukázal ten komunistický režim naozaj v tom pravom svetle. Režisér vo filme otvorene hovorí o čistkách a hladomore v Sovietskom zväze pred a počas druhej svetovej vojny. Zdôrazňuje tiež spoluprácu sovietskych tajných služieb s nacistickým gestapom či podobnosť medzi koncentračnými tábormi a sovietskými gulagmi. Ja ho hodnotím ako v podstate primitívny. Kontroverzný film má svoje pozitívne a má svoje aj slabé stránky. Príbeh o sovietskom terore vyvolal vlnu kritiky a pohoršenia, ale aj otázok o stále neobjasnených zločinoch Sovietskeho zväzu počas druhej svetovej vojny. Informácie, ktoré by pomohli k ich objasneniu, prísne strážia ruské tajné služby.